Najväčšia diera je prievidza, a prievidza je výborná. Totálna diera je prievidza, a prievidza, a prievidza... A dosť? Ktorý magor toto zase vymyslel? Ideme od znovu. Prepačte, ale áno. Aj takto si veľká časť Slovenska predstavuje Prievidzu. Ako malé okresné mesto s banickou históriou, ktorého jedinou výhodou je tesná blízkosť bojnic. Ale je to naozaj tak, že Prievidza je totálne turisticky nevýznamné miesto a všetky atrakcie sú v bojniciach? V tomto videu sa vás pokúsim presvedčiť o opaku, tak sa pohodlne usaďte a my sa presúvame na prvé miesto. Tak a sme tu. Pozorné oko Prievidžana i hneď pozná miesto, na ktorom sa teraz nachádzame. Presne tak, našu trasu začíname v Prievidskom parku, ktorý sa nachádza na okraji mesta Prievidza a pretekaním rieka Nitra, ponad ktorú sme teraz prešli. V posledných rokoch prešiel park výraznou obnovou, ktorý z neho urobil pokojné miesto na relax, prechádzky či športové aktivity. Pribudol aj krátky naučný chodník okolo jazierka, v ktorom sa nielen deti naučia o tunajšej flóre a faune. Priamo cez park prechádza aj nová cyklotrasa, o ktorej si však povieme neskôr. Počas pobytu v parku sa môžete zastaviť aj na malé občerstvenie, ktoré ponúka minigolf Prievidza. Ako už samotný názov hovorí, zataviť sa tu môžete hrou minigolfu, ktorý sa nachádza priamo za mnou, alebo bowlingom, ktorý sa nachádza v budove. Ale aj kofolu tu majú dobrú. Našou ďalšou zastávkou je kostol Najsvätejšej Trojice, v Prievidzi viacej známy ako piaristický kostol. Jedná sa o naozaj významnú barokovú stavbu, ktorej dominantu tvorí hlavný oltár s mramorovou sklopovou architektúrou. Miesto je zastávkou nielen pre veriacich, ale aj pre obdivovateľov sakrálnej architektúry. Kostol bol postavený už v roku 1666 a doteraz je považovaný za jednu z najkrajších barokových stavieb v strednej Európe. Vedeli ste, že tu v roku 1849 pobudli ako hostia Jozef Urban a Ľudovít Štúr? Nie? Tak teraz to už viete. Len pár krokov od piaristického kostola nájdeme námestie Slobody, ktoré je hlavným a zároveň najväčším námestím v Prievidzi. Jeho dominantu tvorí tento pomník padlých účastníkov SMP alebo trojičný stĺp, ktorý sa nachádza hneď za ním. V posledných rokoch prešlo námestie výraznou rekonštrukciou, počas ktorej sem pribudla aj táto fontána. Hlavne v letných mesiacoch je lákadlom pre mnoho detí, ktoré sa sem chodia splatiť.
Oddychnúť si však môžete aj na jednej z mnohých hlavičiek, ktoré sem taktiež pribudli v rámci rekonštrukcií. My si tu ešte chvíľku posedíme, ale už o chvíľu sa presunieme na ďalšie miesto, ktoré sa nachádza priamo za mnou. Našou ďalšou zastávkou bude galéria Imricha Vysočana, ktorá sídli v tejto novozrekonštruovanej budove Mešťanského domu. Mestské múzeum a galéria Imricha Vysočana spadá do pôsobnosti kultúrneho a spoločenského strediska v Prievidzi. Je hlavným cieľom je rozvoj kultúrneho života v meste, ale dáva aj možnosť mladým umelcom realizovať sa. Galéria ponúka pestrý program výstav, či už od regionálnych, slovenských či zahraničných autorov. Rovnako je to aj miesto konania rôznych spoločenských či kultúrnych akcií. Informácie o galérii, ako aj o všetkých jej akciách, nájdete kliknutím na link v popise videa, ale ponáhľajte sa, momentálne je totiž vstupné gratis. Jednou z najvýraznejších dominant Prievidze je aj gotický kostol svätého Bartolomea, viacej známy ako farský kostol, ktorý pochádza už zo 14. storočia. Ten bol však za totalitného režimu vykradnutý a väčšina jeho gotických prvkov sa žiaľ nezachovala. Aby ste nepovedali, že Prievidza je len mesto kostolov, presúvame sa k Prievidskému hradu, ktorý bol postavený už v 11. storočí. Tak vyzerá, že z hradu nám toho veľa nezostalo, tak si aspoň ukážeme tretí kostol a do kostol na nebo vzatia Panny Márie, ktorý je skôr známy ako Mariánsky kostolík. Jedná sa o najstarší kostol v Prievidzi, ktorý bol súčasťou Prievidského hradu. Bol postavený už v roku 1260 v románskom slohu, ale neskôr bol prestavaný do gotického. Z interiéru sa zachovala iba stredoveká soška Panny Márie z 15. storočia. Miesto, na ktorom je kostol postavený a stojíme na ňom aj my, sa volá Mariánsky vršok a my sa presúvame na jeho vyhliadku, ktorá sa nachádza priamo tam. Toto miesto je žiaľ aj častým útokom vandalov, ale aj vďaka dobrovoľníkom z Prievidze a okolia sa toto miesto stáva významnou turistickou či miestnou zastávkou a osadili sa sem aj tieto nové náučné tabule či drevený dvojkríž. Nachádzame sa priamo pod útesom, na ktorom sme pred chvíľou stáli a kochali sa výhľadom, ale
prečo sme tu, veď tu nie je nič zaujímavé. No nie je to úplne tak. Môžeme tu vidieť skalný otvor, ktorý bol podľa povesti východiskom tajného blúdiska z Prievidského hradu. Keďže sú však chodby v tomto čase už zavalené, tajomstva Prievidského hradu už asi nikto neodhalí. Na svoje si prídu aj milovníci umenia. Za parkom Skutňa, z ktorého akurát vychádzame, nájdete galériu Regionart, ktorá ponúka rôzne typy výstav, ale aj centrum viacerých kultúrnych či umeleckých podujatí. RKC pravidelne pripravuje výstavy diel uznávaných výtvarníkov, fotografov, dizajnerov, ale otvára aj brány novým umelcom, ktorí tu majú taktiež možnosť vystavenia svojich diel. Rovnako je organizátorom celoštátnych, krajských či regionálnych súťaží, festivalov a slávností. Program galérie, ako aj všetky jej akcie, nájdete kliknutím na link v popise videa. Kúsok o histórii a prírode Hornej Nitry sa dozviete aj v tejto nenápadnej budove, ktorá je sídlom Hornonitrianskeho múzea v Prievidzi. Poďte sa pozrieť, čo nám ponúka. Stálou expozíciou múzea je aj história Hornej Nitry, ktorá vám prostredníctvom archeologickej, národopisnej alebo prírodovednej sekcie prezentuje ucelený obraz života či prírody v regióne. Najnovšou expozíciou je aj tento suterén zla, ktorý bol otvorený len nedávno a ponúka vám autentické priestory bývalé budovy gestapa. Kompletný program výstav múzea nájdete aj priamo na ich stránke. Link samozrejme uvádzame v popise videa. Park pri rieke Nitra, v ktorom sme boli na začiatku, nie je jediným miestom v Prievidzi, ktoré je späté s prírodou. Vchádzame práve do lesného parku, ktorý ponúka kilometre chodníkov v lese a je ako stvorený pre oddychové prechádzky rodín s deťmi alebo cykloturistiku. Súčasťou parku je aj detské ihrisko, reštaurácia alebo viacero altánkov, kde si môžete vychutnať klasickú opekačku. Nechýba ani výhliadka, z ktorej sa vám naskytne krásny pohľad na okolie Prievidze.
posledné múzeum, ktoré dnes navštívime, nájdeme v galérii Jabloň. Pokiaľ chcete zažiť naozaj pravú atmosféru Československej socialistickej republiky, nezabudnite navštíviť aj toto múzeum, ktoré sa príznačne volá Múzeum vtedy. Vidieť tu môžete napríklad repliky bytu v štýle 70-tych, 80-tych rokov, školy alebo aj takéhoto klasického obchodu. V trvalých expozíciách nájdete rádia, gramofóny, televízory, alebo aj napríklad takéto staré telefóny. Haló? Áno? Súdruh riaditeľ? Nie súdruh. Už to naozaj nebude dlho trvať. Informácie o múzeu nájdete v popise videa. Keďže je vraj dlho pridlhé, musíme sa rýchlo dostať na jeho koniec. Tým sa dostávame k novej prievidskej cyklotrase a vzdialeným bicyklom, ktoré pre tieto účely využijeme. Trasa vedie od sídliska za potôčky popri rieke Nitra a zastaviť sa na nej môžete na detských ihriskách alebo aj na takomto workoute. Na oddych sú tu pripravené aj tieto moderné oddychové miesta. A sme na konci. Cyklotrasa vedie až sem do Prievidzkeho parku, kde sme toto video začínali. Prevedie vás cez celú Prievidzu naozaj rýchlo a bezpečne s využitím minimálneho úsilia. Všetky dnešné zastávky sme vám spracovali aj do online mapy, ktorej link nájdete v popise videa. Miesta na mape sú vrátane popisu, odkazu na web a nechýba ani odporúčaná trasa či autobusové zastávky a parkoviska v okolí. Presun medzi nimi je naozaj jednoduchý, aj napriek tomu, že sme dnes prešli celú Prievidzu. Využiť môžete aj možnosť bodkolobežiek, s ktorými sa dokážete dostať takmer všade. Pokiaľ chcete do toho zapojiť aj svoju fyzičku, mesto ponúka aj možnosť zdieľaných bicyklov s množstvom parkovacích miest. Ak však chcete vidieť z Prievidze čo najviac, odporúčame vám najekologickejší spôsob dopravy. Ľava, prava a pochodom vchod. Ďakujeme za zhliadnutie tohto videa a budeme radi za každý like či komentár, alebo aj zdieľanie. Tešíme sa na vás na budúce. Čaute.